Svetlo to je náš dôverný partner po zotmení. Elektrina zas príjemná priateľka, ktorá náš život sprevádza v dobrom aj zlom. Sú však aj každodenným zdrojom našich inšpirácií do života. No iba vďaka výrobkom odbornej ochrany si my s pocitom bezpečnosti a istoty vychutnávame ich blízkosť, netušiac, kto za týmito výrobkami, ktoré sú súčasťou našich domácností už 65 rokov, stojí. SES – Slovenské elektrotechnické závody. Sú to práve ľudia v SES Krompachy a.s., ktorí svojim intelektom a vlastnými rukami tvoria elektrotechnické výrobky ako neodmysliteľnú súčasť našich životov. Vďaka ich umu sa sila nespútanej energie postavila do bezpečnej a dôvernej pomocničky človeka. Odbornosť týchto ľudí oddaných elektrotechnike a výrobkom, ktoré chránia jej užívateľov, sa rokmi vyformovala na Spiši v Krompachoch. Ich príbeh začal na jar v roku 1948, kedy z prototypových vývojových dielní a spod obrábacích strojov na trh vychádzali vonkajšie zásuvky a vidlice, káblové spojky, ale aj rotorové olejové spúšťače. Tak ako život človeka, aj život v SEZe prechádzal obdobiami organizačných zmien, rastu, no najmä kompromisov a strategických rozhodnutí. Do výroby SEZu sa však napriek tomu z výskumno-vývojových stredísk dostávali čoraz technicky náročnejšie elektrotechnické výrobky. Každá nová výzva znamenala jediné. Pozícia spoločnosti sa upevňovala z roka na rok a vďaka tomu vznikal zo závodov ekonomicky schopnejší organizmus. Dnes za ním stoja slovenskí ľudia a ich pevné odhodlanie dať Krompachom šancu, regiónu prácu a slovenskému výrobku dobré meno. Za posledných 65 rokov tak v SEZe uskutočnili vývoj výrobkov, realizovali modernú výrobu, rozšírili technologické možnosti a investovali do novátorských myšlienok v súlade so svetovými trendmi. A nezabudli ani na svojich následovníkov, ktorým zriadili strednú školu, aby mohli tu, v Krompachoch, odborne elektrotechnicky vyrásť. Aby tak pokračovali v šlapajách odborníkov oddaných elektrotechnike a samotnému SEZu, ktorý v súčasnosti svoje výrobky úspešne predáva nielen na domácich, ale aj na zahraničných trhoch, a to do viac ako 40 krajín celého sveta. Firma dnes vyvíja, vyrába a predáva elektrické prístroje, ktoré slúžia na spínanie a istenie elektrických obvodov a na ochranu pred úrazom elektrickým prúdom. Nízkonapäťový program tvoria ističe, modulárne prístroje, prúdové chrániče, vačkové spínače, domový inštalačný materiál, ale aj rozvádzače. Vysokonapäťový program SES produkuje na trh vonkajšie úsekové odpájače a odpínače pre elektroenergetiku, vnútorné odpájače, výrobky pre elektrickú trakciu, elektrické pohony a príslušenstvo, ktoré s vysokým napätím súvisí. SES to je dnes komplexná škála výrobkov vysokonapäťovej a nízkonapäťovej elektrotechnickej ponuky, no aj škála pracovných možností v spoločnosti, ktorá si aj v súčasnosti udržala pozíciu budovanú tradíciami. Pozíciu významného zamestnávateľa v regióne Spiša. SES to sú nielen odborníkmi vysoko oceňované elektrotechnické výrobky, ale aj celé systémy, strojárenské výrobky a formy pre lisovanie výliskov z plastov. SES to je produkcia zameraná na kvalitu, čoraz sofistikovanejšie prevedenie a promptnosť v dodávkach. A toto všetko do našich životov dokázali priniesť práve naši ľudia so slovenským kapitálom a slovenskými rukami. Ľudia s dušou upísanou napriek ťažkej histórii regiónu a neprajnosti nástrah doby práve Krompachom a SEZu. 65 rokov. SES to sú pevné rozhodnutia, premyslené plány a dôsledné kroky.